Fuck is... Okay. Parádne. Takže čaute, vítam vás pri otázok z NGL 4. Ale tento diel bude trošku špeciál, pretože mám tu so sebou aj hostia, ktorý sa vyzná, čo je AI-ková otázka a čo písal reálny človek, takže Čaute. je to so mňou Raiden. Lebo Raiden točí NGL otázka. Prosté stromy by som to nehal vykácať. Krucinál. Forzu. No ale to nie je podstatné. Vlastne on už dáva na statusy na príbehy už dlho NGL otázky. A proste točil už aj videá na Instagrame, však Raiden. Je v tom proste dobrý. OK, ja asi tú kameru dám, aby z nás bolo vidno oboch, ale najprv by som, kebyže ju mám kde dať, však. Kebyže tu nemáš ten tepláky s prostým monom, tak by sa dalo normálne. Nie? Debil. Lifehack. Som ti povedal, že sa tam dajú ovládač. Hej, OK, poďme rovno na prvú otázku. Je môjim prianím, aby sme boli najlepší priatelia? Počkaj. Je môjim prianím, aby sme boli najlepší priatelia. Jajko. Toto by ti normálny človek nenapísal. OK, ale ak tak odpoviem aj Jajku, bohužiaľ mám niekoho iného. Koho? Skaniu? Nie. Koho asi? OK, poďme ďalej. Žiaľ nikoho. Koho? Všetky. Dobre. Si veľmi cute. Choď do Riči. To je nenapísalo. To je Jajko? OK. Že si to by na teba nalapený, aby ma tam bolo vidno. Ty kokos, to je také debilné toto natáčanie. Si gay? VTH? Ja akože neviem, ktorý Dilino toto písal. Tomu mobil ti spadol reálne. Neviem. Môj content font, to je môj Samsung a potrebujem si zavrieť dvere, lebo môj sprostý brat je taký lenivý, že nevie zavrieť ani dvere. No a si gay, nie. Je To akože... aj mne v škole hovoria ako účesu. Že máš účes, jak tepľoš. Hej, akože... Ber to jak srandu. Ja sa veru nesmiem. Vy ste chorí, kto to píšete. Akože Ďalej. vy možno ste, ak myslíte, že OK. kto z nás je gay, tak si myslíte úplný opak. Áno, Pretože ja už som mal 3 frajerky ja som mal a jednu. stále si hľadám. Ja som mal jednu a momentálne si nehľadám, ani nemám v pláne hľadať. Škôrky. OK, prečo mi neodpíšeš? Napíš mi na DMs. Akože mne nič ešte na Instagram neprišlo, tak mi napíš proste. Ja nechápem. Prečo? Počkaj. Odpisuješ? Odpisuješ na všetky správy, bro. Ja odpísam všetkým. No a je to Jajko? To aj nenapísal to, že to je ako. OK. Alebo je to... A hľadáš s niekým rande? Nie, milión razy som to tu už povedal. Ja neviem, či vy ste nemi, alebo ma nepočúvate, alebo čo vám je. Toto ti dakedy prišlo? Asi nie. OK, takže toto nie je. Máme tu, ale on je naozaj akože v tom profík. Však radím. To, že mám negolo, neviem koľko, pár mesiacov. Hej, tak on to vie veľmi dobre, lebo on vie rozoznať aj Jajko a on to dáva všade na status, na Instagram, točil aj videá. Ale ty už Jajko nedávam na status. Hej, a nie Jajko, ale proste vieš to. Vieš. To Chápeš. už uvidíš naozaj, že je to Jajko alebo nie. Ja to neviem rozoznať. Prosím, nenechávajte ma znova len na prečítanie a splačujúci smajlik. Tak to nie je Jajko. Ak tam je tu smajlik, tak to nie je. Tak ale ja neviem akože na prečítanie. Veď akože, ako to myslíš, že ja ti akože odpoviem? V pohode, mňa to nerobí problém. Poďme ďalej. Chcem ťa vidieť tak dlho, sme sa nevideli. Neviem kto, neviem čo. Neviem, či to je AIko, ale tak akože... Kľúčinov, ja si tam idem dať to. Akože, napíš mi na... Akože... Napíš mi proste na Instagram. Fuck. Dohodneme sa a normálne môžeš ísť akože so mňou, keď sme sa už tak dlho nevideli. Ak to je pravda. Takže je to Jajko. Hej?
OK, takže mi nepíš. Keď to je jajko. Aj tak mi nikto nenapíše. Si gay znova. Tak to je potom jajko. Nechcete ísť do ryti? Fakujem vás vysoko! Ste úplne rasistické kurvice, ostatní žijú. No tak toto je brutálny sloh. Neviem, či sme v škole, že píšeme slohovú prácu. Keď už je sloh, Čisté jajko. Toto poznám to, hej? Keď je to dlhé. Je šialené, ako sme boli kedysi blízki. presne, A teraz, jajko. OK. A len teraz vidím v priebehoch iných ako celebritu, ktorú som kedysi poznal. What the fuck? To jajko už fakt nevie, čo má vymýšľať. Vyzerá jak na Markízi, keď robia s tými politikmi, vieš, rozhovor. Ľudia otupievajú. Pán Robert Fico, ako by ste sa vyjadrili k ekonomickej situácii? Zdravím vás, drahí priatelia. Už teraz sa tu korčulujem na novom tuneli. A nebudem môcť rečniť. Pán Matovič, prečo ste zautočili na Roberta Kaliňáka? Ty hajzel! Vypadnite! Vyničili ste Slovensko! Okay. Oh no. OK, takže. Čo? Zase jajko. Jajko. OK, pamätám si, ako som sedel vedľa teba v triede, tváril si sa, že ma Kam mi to odchádza? že mi nevadí, keď sa rozprávaš s inými, chcel som pôsobiť chill, ale vo vnútri som žiaril trápne. To jajko v dnešnej dobe už nevie, čo má vymýšľať. Však. Prečo nejdem dozadu? Ježiš Bože, zase tento problém so zadom. Ja to si musíš dať oné manuál. Zadok nejde. Počkaj. Musíš si radiť na tomto. Hej, ja mu toto chvíľku nastavím, hej, počkajte. Mám tu krásny vejaričik. Vonku je 28 stupňov asi. 28? OK, ja to potom pozriem na konci videa. OK, toto je čisté jajko. A to je jajko fakt nevie, čo má vymýšľať. Poďme ďalej. Všetko s tebou je 10-krát zabavenejšie. Polovica dôvodu, prečo vôbec prídem si ty. Akože ak to myslíš kamarátsky, tak hej. Čo Rajde na to povieš? Je to jaj, či není? Hej. Je to jaj? Proste. Kto je priateľ, ktorý ťa najviac podporuje? Mám veľa ľudí okolo seba. No a je to jajko? To OK. nie. To je dobré. Nejde. Stále si pamätám, zase ďalší sloh. Stále si pamätám, ako si sa smial na veciach, ktoré nikomu inému neprišli vtipné. Nevedel som, že mi to bude chyba. Toto je pravda asi. Lebo ja som sa takedy smial na veciach úplne debilných. Takže toto je podľa mňa aj pravda. Takže to asi nebude ako single. Áno, aj do konca života chcem byť. OK, a ešte mi tu prišlo volačo. Nová správa. Dve nové správy. OK. Hovoríš tie najobyčajnejšie veci, ale okay. Ale znejú, ako by mali väčší význam, keď ich povieš ty. Jajko? Ja? Toto. One time, next time. Jajko. Okay. Prosím, dohodni mi stredko s niekým. Ja nie som váš finančný poradca. Alebo vzťahový poradca. Však? Rajden, tak ty to urob, nie? Rajden, ty tiež nie si finančný poradca? Čo? Neodpoveda nám. Je nemi. OK, a týmto video...
piče. Týmto video. Touto otázkou dneska končíme naše video, ktoré rodičom, že na Part 5 natočím tiež s Raidenom. Nebudete to prekážať? Live? On je proste šťastný, že on je šťastný, že môže byť na YouTube. Takže v Part 5 budeš tiež. Lebo ty sa do toho vyznáš, takže... Fajn. OK. No a týmto otázkou... Fuck! A touto... Kámo, ja sa musím naučiť viac. Lebo mne sa to strá. A touto otázkou končíme toto sprosté jebnuté video. A ešte info na konci videa. Takže, nevyšlo týždeň video, pretože prvá vec, ochorel som. Druhá vec, cez víkend som nebol... Proste, cez víkend tak som proste bol na... Takže, sorry, som bol na Trackfeste Trenčín. Takže tu vám hodím takú ukážku.